Takže čate, hi YouTube. Myslím si, že môžeme ísť na to. Ja som si neotváral vôbec tú stream memes page. Za výhru si kúpim žuvák? Nie. Radšej knihu. Existuje nejaká kniha za 5 €? Alebo žuvačky si kúp. Žuvačky better. To budú degečoviny, tam budú isto. Poďme na to, bojím sa. Ja potom, co som zistil, že Luxik bude zastreamovať. Podezřelé. Toto tak si predstavujem Rambikové reakcie. Luxo prerábka, nemôžem streamovať hoši. Not funny, it's true. Luxik? Drogová dealerka? Milá teta Šajna. Hoši, tam by ste nemali dať mňa, ale vás, lebo vy ste chceli drogovú dealerku. Luxo, keď hľadá výhovorky, prečo sa nebude stream. Ty si degeš, tak to si blázen. Najdlhší krk v histórii videohier. Príď za mnou dnes večer, Luxo. Teraz cez lockdown nemôžem, mami, I'm crying. GG Footpix, nohy pre Vojtu. GG. Luxo, keď mám v hre logickú jadanku. 21 plus 5, 2 minuska. 27. Ja som to nepochopil. Luxo, alkohol, vulgarizmy, egoizmus, rasizmus, ženy, keks, rezen s rýžou. To mi ľúbi, že ten rezen s rýžou je jediná správna vec, čo tam má byť. Toto je čo za degešovinu? Koľko si ty hľadal fotku na túto momentku? Tu sa musí oceniť ten effort toho hľadania, pretože toto je akože grinding. To mi si ide po tých 5 €. Luxo dostane nový follow. Give up, Zeiten, že to je true jak blázen. Rezen s rýžou je vražedná kombinácia. Súhlasím, pravda? Čo? Čo som to zverejnil? Tie shorty? Tak veľká väčšina sa práve prikláňa k tomu, že rezen s rýžou je PogChamp kombinácia. To je blbosť. Na ten stream už nikto nepríde po 2 rokoch. 20 subs po pár streamoch, to je really jak blázen. Lebo kto by povedal, že na tomto streamu bude toľko subov a to ešte po tak krátkom čase? Nechápem. Luxo, keď mu niekto v predpovedi neverí. We have chosen dead. Tam mal byť prepis a tam malo byť, že so you have chosen money, alebo vernostné body, alebo profit. Profit tam mal byť, pretože doslova ten, kto mi neveril v Little Nightmares, tak ten urobil stonks jak blázen. I finally found it after 15 years. Scroll the truth. Máš krivý palec. Počúvaj ma. Mám krivý palec, čate. Mám krivý palec. Normálny život, luxo, drogy, alkohol, hazard a iné luxoviny. Ja neviem odkedy, prečo sa to tu vôbec drží. To sa doslova drží, odkedy som začal streamovať. To sa drží doteraz, ja to nechápem. Luxo? Ja 3 minúty potom, co za ním celé svoje mnení, že Luxik umře. To mal byť Vojto napísaný. Ale very good. Cynthia? No. Paklik? No. Silvia? Better? Palik? Perfekt. Ježi, tak to je PogChamp. 18:57, 58, 59. Luxoví diváci. Pre 19. Panik. 19 až 22. Kolm. Po 10. Panik. GG, I'm crying. S týmto absolútne súhlasím, prečo tam... Dobre, to je ofenzívna šikana. GG. Predstavujem ti luxizmus, počúvaj. Lutujem každého, kto má luxizmus, pretože to nechceš mať. I fear no man thing. Ježiš, tak to je taká degešovina tento obrázok, proste ten... Luxik začal znova streamovať. Husia koža? Ešte som neprečítal, už mi je zle. Matouš pracujúci na časy len preto, aby mohol Luxovi donatovať. Luxo už namyslený zdonatoval málo. Corporate needs you to find the difference between this picture and this picture. They are the same picture. Ty môj blázen. Tento mým sa mi ľúbi. Ten ani nie je vtipný, jak skôr taký, že ma normálne poteší, že ma potešil. Ja neviem, ktorý background bol lepší úprimne. Ja som na tom ľavom mal oveľa lepšie svetlo, pretože teraz všetko svetlo bere môj chrbet. A musím tu mať ring lightu. Jaško, ale veď ja nepiem, čo s tým všetci furt máte. Few moments later, ozaj nie. Dokrútený dgeš. Mne sa vysmiala letuška vraj, že jak som spal. Airflow 100. Na starom počítači by som ja aj tak prehrieval, aj keby mám takúto bedňu. Luxo, keď mu dajú do rúk dieťa. Tak to si blázon, to je ten najviac real moment. Akže nespravil by som to, ale... Neviem, nie som zrovna fanúšik moc detí. Miťo,
Môžem dropnúť N-word? Doslova, Miťo. Miťo, keď sa snaží nedropnúť N-bombu, počúvaj ma. Rumbenky dostaje flash na Luxovom streame. To tak nie je zlé. Pinkáš? Áno. Myslíš si, že Luxus sa nikdy na streame nepozrel do kamery, pretože sa bojí, že by mu jeho diváci nahliadli cez oči do jeho skazenej duše? Ja sa bojím vašeho očného kontaktu. Luxo, keď sa v hre dostane do puzzle levelu 2 simulator a Alverator 3,5 hodín neskôr. Ja keby viem ovládať puzzly, tak ja ušetrím toľko životného času. Mirror's Edge, 5 Dates, majiteľ hier, Little Nightmares 2. Ale prechádzame teraz hry jak blázen, normálne každé 2 streamy, jeden stream normálne hra do rata. Ale nie všetky zapísané. Keď čakáš, kým Luxo zapne stream. On je dnes štvrtok, tak to je dobré jak blázen. Jak vám napadnú takéto degešoviny? Mirror's Edge, World's Hardest Game, 5 Days, Little Nightmares 2, Luxo, Warcraft 3. Ja sľubujem to mi, že ja ten Minecraft, teda Warcraft budem hrať. To je čo zas? Luxo čítajú si už 50 poradí. Thank you guys, ste najlepší, ste šiky, I'm crying, mám vás rád, to si blázen. Ja si budem musieť, ja dúfam, že sa ten Discord nejak nezrušil, toto by som si rád potom nejak spätne v budúcnosti pozrel zase. Lux začne streamovať Stonks? Roman volajúci Lux na Discord, not Stonks. Instantný dopamín pre Romana, lebo nemusím otravovať stále. A to bolo posledné memečko, môže byť. Dali ste si s tým robotu akože riadnu. Toto proste sa nemôže umiestniť horšie jak na top 2. A vlastne toto už je asi jedno. Luxo, keď hľadá výhovorky, prečo vás nebude stream? Ale každopádne výherca je Tommy vyhráva niečo v hodnote 5 €. Ďakujem veľmi moc za neskúšné memečka, bol to extrémny zážitok.